Ahojte pri ďalšom videu z Povazského Inovca. Toto video bude z ostrých takých krátkych videí, dá sa povedať, pretože posledné dni som veľa chodil, hľadal som nové nory, aj som našiel nejaké lištie, jazvečie, takže jednu lišťu som našiel úplne super, takže dúfam, že tam líška bude. No a potom som ešte vlastne nejaké prasiatka som stretol, to z toho nič nebolo až tak. Mladého jelenia, to tiež bolo také poslabšie. Potom som ešte mal ďatla čierneho, alebo tesára, ten mi pekne pozeral. Srnčeka, ktorý na lúke sedel, a ja som vlastne v podstate išiel okolo. Pozeral sa inde, tak som si rýchlo sadol a aj som si natočil nejaké videá. Pekný zvuk mám ďatla, jak bubnoval do stromu. No a dúfam ešte vlastne sovu lesnú pár sekúnd. A v jednom výlete som ešte mal úravku, ale nesedela pekne. Bol tam aj samček, ten sedel oproti mne, proti slnku, takže ten sa natáčať nedal. Samičku mám natočenú. No a to asi bude všetko, takže dúfam, že sa vám video bude páčiť. Ešte som zabudol, bol som aj na Rysích skalách po fotopastu, ktorú som tam mal možno 4 mesiace, 2. Tak aj videá z tých fotopascí, aj ten výlet tam vlastne v tejto časti môžem dať, pretože ozaj sú to krátke videá. A nech to má aspoň tých 20 minút, nech máte čo v televízore pozerať. Ahojte pri ďalšom videu z Povazského Inovca. Dnes som sa vybral na sovy, je už koniec februára, ideálne obdobie. Čiže vlastne sový mesiac, sový tok. No a dnes ráno pršalo, tak som si myslel, že budú pekné hmly. Sovy sa budú sušiť, aj som bol pri jednej dutinke, kde viem, že sídlia, ale neboli tam vonku, neukázali sa. Mám tu celkom pekného jelenia. Som pekne zamaskovaný za stromom, čiže nemusím mať sieťku, nič. Toto hned vedľa mňa je strom, vôbec o mne nevie. Ale celkom pekný. Mladík, ale pekný. Pekne sa mi ukázal ten mladý jeleň. Jo, veľká škoda bola, že zrovna vtedy začalo presvítať slnko.
mi ho trochu prepalovalo, no ale spokojný som aj tak. Mal som perfektný vietor, čiže vôbec ma nezacítili. No ale sovičky stále nič, ani nepočujem. Sovičky sú dlhá cesta na úspech. Počujem volavku. A ju pekne vidím. Sice má cez seba také, a však šepkať nemusím, ona sa niečo taká. Sice má cez seba paličky, ale idem si nájsť nejaké miesto, odkiaľ by sa dala pekne natočiť. Tak ešte poď. Ale stále sedí. Tak to na strome. Neviem, či to bude vidieť. No každopádne tu ešte posedím. Možno, že sa zobudí. Možno zaloví, to asi ťažko, ale pošlul som tu aj samčeka z ľavej strany. Ale vôbec ho nevidím, lebo je to do slnka.
Tak sedel som pri sovičke. Asi, neviem, pol hodinku možno. Mám aj nejaké videá, ale bolo to o tom istom. V podstate spala, pozerala a potom nakoniec, jak som spomínal toho samčeka, tak priletel. A bol v takej húštine konárov, stromov, že sa ani nedal natočiť. 2-3 krát zapískal a samička išla za ním. Uleteli. Samozrejme, asi toto bude ich lokalita. Pozerám ešte tú roklinu, kde som tú Uralku stretol a je to tu ozaj krásne a presne na Uralku. Proste to je, že ako sa to hovorí, že ja byť Uralka, tak tu chcem bývať. Ale každopádne Marec je úplne super, pretože som mu našiel podľa zvuku. Chršťala taký no, asi som to dobre neznázornil, ale pozerám, čo to môže byť a jasné, že Uralka. No dobre, idem ďalej, neviem, či sa dneska niečo podarí, je strašne silné slnko, to robí úplne také tiene, proste, vidíte. Ale stále mi tam zo spodu tá Uralka, ešte ju počujem. Našiel som tu taký jeden komínik. Je to ďaleko síce, ale skúsim to natočiť a potom si to doma pozriem, že či by to nemohlo byť aj hniezdiace miesto. Pozerám tú dutinku, ale skôr sa mi to zdá na sovu lesnú, pretože je taká nalomená. Takže neviem, že či by tam hore mohli, ťažko padne tam ani hniezdo, ani nič, no. Pozriem to ešte doma, lebo na tomto malom monitore to nie je až tak dobre vidieť. Krásne by tam leží srnec na lúke. Ja som absolútne nemaskovaný, vôbec nepozerám mojím smerom. No a úplne som nečakal, že takto tu budem sedieť, pozrite sa, úplne voľné priestranstvo. A predo mnou mi krásne leží teda srnec. Nádhera.
Dnes som sa vybral na výlet na Rysie skaly. Mám tam ešte asi 2 fotopasce. Celú zimu tam boli, čiže asi už nejdú, ale vôbec nebol čas sa tam dostať. Takže dneska idem takou celkom veľkou obkľúkou, tak hlavne dúfam, že tam prídem.
Tak vzdialenosť som zvládol, bolo to celkom dosť. Nejakých 14 km hore dole kopcami. Tak už sa pomaličky blížim k autu a už sa teším domov na obed. Takže toto je záver videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Tak čaute z Povazského Inovca. Vidíme sa pri ďalšom videu.